Ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes opäť taký nedeľný špeciál. Dnes som si pre vás pripravil, volá sa to, že ľavový koláč. Je to veľmi jednoduchý, rýchly recept. Tak dnes si ho tu ukážeme a ukážeme si, čo budeme na to potrebovať. Na tento ľavový koláč budeme potrebovať 120 g masla, takúto kocku, proste maslo, 3 vajcia, kakao, 60 g cukru, 2 takéto čokolády, zhruba tých 180 až 200 g a hladkú múku. Také dve väčšie polievkové lyžice. Takže môžeme si ukázať postup. Ako prvý krok bude, že si roztopíme čokoládu v takomto vodnom kúpeli. Pridáme 110 g toho masla. Pridáme tieto dve čokolády. Čokoláda sa nám aj s maslom pomaličky začína topiť hneď. Takže takto si tam dáme čokoládu, trošku to pomiešame. Tak čokoládu už máme takto pekne roztopenú. A keď máme čokoládu takto roztopenú, je to ináč horká čokoláda na varenie, klasická, tak pridávame 60 g cukru. Takže takto si tam vysypeme a klasickým spôsobom rozmiešame. Čokoládu už máme takto pripravenú, čokoládu si môžeme vypnúť. Medzi tým si zapneme trubu na 200 stupňov. Čokoládu necháme aj po vypnutí v tom hrnci, nech nám nestuhne. Zatiaľ si pripravíme také jednoduché testo. Takže ako prvé pôjdu tieto domáce vajíčka. Tak dali sme tu tieto vajíčka, teraz ich rozmiešame. Tak keď ich máme trošku rozmiešané, tak pridáme 2 polievkové lyžice múky. Jedna, druhá. A opäť si to rozmiešame. Dobre. Tak tu sme si už rozmiešali tie vajíčka s tou múkou. Teraz prejdeme. Tu nám máme plech. Určite ste si na začiatku všimli tento kúsok masla. Takže to maslo je na to, že si to takto pekne porostierate po celom tom plechu, po každom jednom. Pridá sa tam ešte kakao a ja to tu zatiaľ pripravím a obzvem sa vám ďalej za chvíľku. Tak plech máme takto namastený. Máme tu namastených takýchto 6 kúskov, pretože toto cesto je na 6 týchto koláčikov. Samozrejme, keby ste chceli väčšie množstvo, tak všetko dávate raz toľko. To už podľa potreby, podľa seba. Teraz, keď už máme takto namastené, tak si tam pridáme takéto kakao, klasické, hoci aké môže byť. Trošku si nasypete do ruky a takto to dáte do každého jedného. Tak, aby ste mali to kakao aj na tých bokoch. Tak toto vyzerá. Máme tu to kakao aj s tým maslom, aby bolo aj na bokoch hlavne to kakao. A teraz prejdeme ďalej. Takže ďalší krok. Tu máme už nachytanú roztopenú čokoládu. Tu si teraz zoberieme
horúce. Si teraz zoberieme a nalejeme si to do tejto misky, kde sme dali vajíčka a múku. Takže takto krásne si to tam dáme. Tak čokoládu sme tu takto pekne celú vyliali, vyškrabali a teraz už iba krásne zamiešame. Tesko už máme takto hotové. V podstate už to iba rozlejme na plech. Buď takouto lyžicou, alebo ak máte malú žufanku. Takže takto si dáme pekne do každého jedného. Treba čo najrýchlejšie, lebo rýchlo to cesto túhne. Tak, labové koláčiky máme už v podstate pripravené. Teraz už to iba vložiť do predom pripravenej truby na 200 stupňov. Takže takto si to tam pekne vložíme. A teraz si musíte sledovať, že to tam môže byť maximálne 10 minút, ale samozrejme každý máte inú trubu. Takže sledovať to podľa seba, ale má to tam byť tak 10 minút. Takže my si ideme zatiaľ pripraviť posledný krok. Tak a máme tu posledný krok. Posledný krok si spravíme také jahodové pyré, takú polevu jahodovú z domácich jahôd. Takže dáme si tam takto jahody klasicky. Tak. Dáme tam trošku vody, zhruba takto, polovičku ešte z toho. Netreba tam dávať moc. A už iba zatvoríme a mixujeme. V minútkach máme naše koláčiky hotové, takže si môžeme vyťahnuť. Tak toto krásne vyzerá. Tak, trubu si môžeme vypnúť. Teraz si ich pekne takto po okraji trošku pohybeme, aby nám pekne vypadli. Tak teraz si zoberieme takúto dosku. Jednoducho to iba takto priložíme na to. Zoberieme si rukavičky, pretože plech páli. Takto si to chytíme iba. Preklopíme. Zoberieme si nejaký nožík alebo niečo. Pobúchame trošku. Tak sme to tu trošku pobúchali. Teraz príde ten moment pravdy. Takže pozor. Tak, a máme ich hotové. Takže takto krásne to vyzerá. A už vlastne môžeme servírovať. Teraz a takto pekne si to naservírujeme. Keď už to máme pripravené, zoberieme si toto jahodové pyré, takúto polevu, čo sme si vytvorili. Takto pekne si to tu dáme. Tak, mi to trošku ušlo. A už iba dozdobíme. Tak. Takže takto vyzerá náš lávový koláčik. Takže ku kávičke, hoci čomu, je to veľmi rýchly recept, jednoduchý, vynikajúci. Takže prajem vám všetkým dobrú chuť. Ľudia, my sme už úplne na konci. Ako môžete vidieť, kukavičke, výborný takýto ľavový koláčik. Recept celý ste videli vo videu, ale ešte vám ho dám aj na záver videa. Tak ja vám prajem všetkým dobrú chuť. Môžete sa pozrieť, ako to vyzerá znútra. Takže takto to vyzerá. Ak sa vám budú tieto videjka páčiť,
tak mi môžete dať like. Ak by ste chceli ďalšie takéto recepty, takéto rýchle, jednoduché koláčiky, tak dajte aspoň 50 lajkov, aby som videl, že vás takéto videjka bavia, aj takéto recepty. Takže ahojte ľudia.